Takže vítajte. A ešte dovoľte, aby som vám predstavila organizačný tím. Inga, potlesk, Peťo Vrábel, Marek Hrván za kamerou. A ešte zajtra sa k nám pripojí Veronika, ktorá sa nemohla zúčastniť dnešného dňa, ktorá je vlastne ďalšou členkou organizačného tímu. Sme tu za projekt AZU a nakreslili sme to takto, pretože AZU spája organizácie, študentov, univerzity a firmy. Keď nemôžem byť dobrým vzorom, budem aspoň odstrašujúcim príkladom. Čo je šeroveše? Ja som šeroveše. A ja som šeroveše. Kto sme? Kto sme, ne? Sme poradný orgán ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Ďakujem. No, to je pekné. No, toto je vláda a toto je verejnosť. A toto sú všetci študenti. Čiže to sme všetci my. A toto je záujmová skupina študentskej rady vysokých škôl, ktorej najvyšším záujmom je obhajovať záujmy a práva študentov. A na to sme tu my, aby medzi týmito dvoma lidskými kameňmi sme sa snažili presadzovať študentov a cieľovú skupinu. Hodnoty, ciele, vašu predstavu, čo chcete, čo očakávate od tejto konferencie. Stačí to v bodoch. Celé to zakladáme na tom, že hodnotíme, kde ten čas investoval ten študent. Jasne, nehovorím, že nemajú športovať, že nemajú robiť rôzne eventy, že nemajú mať zábavu, ale dôležité je aj to, aby sa mimo školy vzdelával v tom svojom obore. Myslím, že to je dosť dôležité a myslím, že to aj pomôže tým študentom, aby mysleli trošku do budúcna. Ja musím povedať, že som šťastný, že som tu, aj keď teda po tej ceste s tým poliziatom to tak nevyzeralo. Ale v konečnom dôsledku ja cítim úplnú pohodu, z toho, čo sme nakreslené. Pohodu z vás a to je dobré. Ja som bol taký istý, ja som išiel červený diplom, som mal majster planéky, až Peter sa postavil pre tie pracovné ponuky a povedal som, že tak asi by som chcel akože menej robiť, že? A tak ako neviem, asi možno riaditeľ, že? A ja som to vôbec nepochopil, že ja som sa zamestnal v vynikajúcej firme, takej nadnárodnej veľkej IT-škovej trojpísmenej s modným logom a som sa tam zamestnal a oni ma prijali na pozíciu, že projektový šéf. Ja som zožral v tej školenia o líderstve. Viete, to nefunguje. Ja som zožral školenia o tom, že si mám robiť poznámky do bloku. To nefunguje hneď, ako nechám na zastávke autobusu. A postupom času ja som mal 30 podriadených z 30 zamestnancov firmy a mal som všeobšli 10 000 korún plat. A ja som nemohol rozdielovať ľuďom peniaze. Chalani dreli do noci a prišli za mnou, ale ste veši, ja tu makám a teraz pozerám, čo? A som povedal, ja mám to tak čo? Takže úspech podnikateľ, že začne v dobrom čase. Čas je teraz, priateľe. Teraz je najlepší čas. Nemusíte podnikať, vám niekto hovorí, že poďte všetci podnikať. Lebo keby sme všetci podnikali, nemali zamestnancov, lebo jednu človek firmy. No, už len paráda. Čo robíš? Ocelárstvo. A čo? Tak som si to vyšiel. Podoba čisto náhodná. To je pán Frederik. Pán Frederik žil na území, ktoré vyzeralo takto. Pri jednej rieke, to je taká rieka. Viete, ak sa volá tá rieka? Tá rieka sa volá Nokia. A v tomto území, my sa musíme vrátiť do roku 1965, Nokia je kde teraz? V akom štáte? Ale vtedy, bohužiaľ, viete, čo tam bolo? Carské Rusko. On bol vtedy taký obchodníček, on povedal, že poďme robiť niečo, čo ľudia potrebujú. A možno viete, čo robila 60 rokov Nokia. Slovnecký pán. Majte váš mozog ako vodítko. Nebojte sa stať a zdvihnúť sa, keď vás niekto zloží. Pretože on to urobí. A čím viac prekážok pod nohami máte, to je len dôkaz, že ste dobrí. Strašne dôležité, aby sa vám prestalo krivdiť. Možno mi šíbe. Ale ja si osobne myslím, že mladí ľudia majú obrovský potenciál. Kašľú na to všetci. Od začiatku po konec. Čiže sa pozrite, aké školstvo postavené. Ja tomu vôbec nerozumiem, prečo školstvo memoruje veci, ktoré si vygooglíte.
Prečo potrebujete v školstve odrecitovať nejaké príručky, ktoré si v smartfóne nájdete za 3 minúty? Nepravidlo. Nikdy neprekročte kompetencii vašich podriadených. Ak on je podriadený aj šéf, tak on definuje dohovory. On povie, kedy to bude, on povie, kedy to nebude. Samozrejme musí robiť úvod. Musí byť firma pozitívna. A rozdeľujem ľudí na dva typy. Na tých, ktorí 40 už nechcú robiť. Nevadíme ľudí, aby vo firme urobili toľko roboty, ale takým posunúť dopredu, že nemusia. No a na tých, ktorí chcú mať iba štandard. Takže tí, čo môžu mať iba štandard, tí sa nepodielajú na životu kritiku. Otázka z mojej strany bola na obidvoch pánov, že ako vy vidíte súčasný stav vysokého školstva, tá neutrálna. Vysoké školstvo má podstatne horšiu povesť, ako je skutočne realita. Relatívne zase sme na tom veľmi zle, ale keď sa porovnáme s tými krajinami, ktoré majú rovnako financované vzdelávanie ako my, no tak tam sme zase strašne vysoko. Fakt je, že každý tretí vysokoškolský je nezamestnaný. To je stav, ktorý som čítal v štatistiku, nie je moje číslo. A fakt je, že my sa snažíme veľmi dlhú dobu presadiť predmet, ktorý je veľmi populárny medzi študentami a viaceré reakcie sú práve nepochopiteľné. A ja z toho usudzujem, a to je tam žijem na školách, ale ja z toho usudzujem jediný záver, že z môjho pohľadu ako podnikateľa, ktorý potrebuje mladých ľudí, je školstvo bohužiaľ v štádiu, kedy samo seba podľa mňa priviedlo do takej miery teoretického vzdelávania, že sa zamknú. My máme najviac nezamestnaných, keď sa bavíme o tom koláči, nezamestnaní absolventi, to sú, ak sa nemýlim, do 26 rokov nezamestnaní. Už potom sa strácajú z tej kolónky absolventi a prechádzajú už potom do tých jednotlivých profesí. Tak tam tí vysokoškoláci sú nikdy nejako v tom segmente okolo nejakých 9%, okolo 6% sú gymnázisti, ale väčšinou tí gymnázisti idú ďalej na vysoké školy. No a groch koláča sú absolventi odborného školstva. Veľmi jednoducho, keď mi škola povedala, že nemôžeme nejaké žiadne kreatívne podnikanie urobiť, lebo pán povedal, že nemám 65 ročnej školy. Že som sa spýtal prorektora, ako je tak dôležité, prečo ste? Ja som rád, že prijal pozvanie medzi nás magister Mario Lagu, z Alve Group aj Auskova. Dneska sa s nami nejak interaktívne stretnúť, povedať nám nejakých pár vecí, čo sa týka tej podnikateľskej sféry tiež nejaké veci. Akože mozog, konkrétne podvedomie, má schopnosť pamätať si silné negatívne, ako aj silné pozitívne zážitky. A bohužiaľ, keďže tých negatívnych je výrazne viac a ľudia si ich dokážu za menej ako 1 sekundu vyťahnuť z podvedomia, tak to spôsobuje to, že keď sa postavia na štartovaciu čiaru života, tak tá emocionalita v nich pod vplyvom tých negatívnych zážitkov je natoľko ubitá, že sa ňou nedá zarobiť viac peniazy. A tiež ľuďom hovoríme, že práca na sebe ti môže zabezpečiť blaho. Tvrdo pracovať len na samotnej práci, ak budeš čestne a tvrdo pracovať na samotnej práci, pravdepodobne zarobíš na živote. A dúfam, že všetci z vás prídete a všetci z vás tu odprezentujete potom tie projekty, na ktorých už spolupracujete s nejakými inými organizáciami. Hej? Takže ja vám veľmi pekne ďakujem a prajem strašne veľa úspechov vo vašej činnosti, vo vašej práci a prajem vám strašne veľa myšlienok do budúcnosti, inovatívnych, kreatívnych a takých, kde sa stretneme spolu napríklad.